spomeneš si, kto si a zamestnáš sa ako lekár. Počkaj, ale veď nemôžem ísť do nemocnice. Ja si to na triko nevezmem. Urobíš dobrý skutok. Nikita si spomenie, ešte ti možno povedal pomôže. Som nie. Už 62 rokov šmykol sa na ľadia a napichol sa na roxorovú týž na stavenisku. Ten plášť ti sechne? Som v službe. Vy spol chodíte? Nie. Tak spíte. Kontaktoval ma právnik pani Mračnovej. Chcú dať podnet na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a trestné oznámenie za ublíženie na zdraví môžeme očakávať o chvíľu tiež. Môžem sa zbaliť? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.